To dôležité si. Takže nám píšte, ceny sú naozaj veľmi zaujímavé. Určite jedného, a nie len jedného z vás odmeníme, ideme do kuchyne, pretože tam tuto už rozvoniava čokoládka. Angie alebo Agi, ako ťa volajú vlastne? Doma ma volajú Agi. Agi. Tak ja ťa budem volať Agi, lebo mne sa toto páči, pretože sme na Slovensku, tak budeme hovoriť Agi. Takže Agi, prosím ťa. No, sme na Slovensku, tak bude Agi, ako Agota. No, naozaj, pozerám, že teraz sa už pustila do topenia vlastne čokolády. Čokoládu. Ale stále zostávame pri tom móde, že je to nepečené áno, všetko. Presne tak. Teraz pripravíme vlastne taký zvláštny recept, lebo klasicky sa avokádo väčšinou používa do slaných jedál, ale teraz to použijeme vlastne v sladkom. A budú také trufle, avokádové, čokoládové trufle. A je to veľmi jednoduché, je tam vlastne iba čokoláda, avokádo a cukor. Dá sa tam pridať, to je vlastne ten základný recept a potom sa dá ešte pridať orechy alebo nejaké čia semienka napríklad, čo sú teraz také moderné, tak treba to. A také... Vieš, Agi, povedz mi, že mnohí ľudia si myslia, že keď je niečo nepečené, tak je to zdravé a z toho sa chudne. Tak chudne sa aj z tvojich koláčikov? Z mojich sa nechudne. Sú Teraz chutné, to schudoj. Z mojich sa nechudne. Akože občas robíme zdravšie verzie. Lebo si to vyžiadali už nejakí ľudia, že aj zdravšie by mohli byť, ale väčšinou tie nezdravé. Ale toto sa mi páčilo na Agi, lebo fakt, keď sme ju teraz stretli v tomto v maskérni, tak prvá otázka logicky, a to sú všetko také zdravé? Ani veľmi nie. Ani veľmi nie. Nevadí, že treba zhrešiť, hlavne pri sladkostiach. Ale to sa mi páči, vieš, lebo nie sú všetci strašne zdraví, všetko je strašne extrémne zdravé, bio, raw a neviem čo. Niekedy, OK, dá sa aj alternatíva, nemusí to byť zase extrémna bomba, ale nejaké miery. Ako sme spomínali, ty si včera vlastne vyhrala druhé miesto, najlepšia blogerka. Ako často sa zapájaš? Akože ja v tomto som taký amatér, musím povedať, že ale celkom ma to baví, že to ako často, ako berieš námety. Ráno sa zobudíš, toto je dobré. Vždy, keď mám voľný čas nejaký, tak vtedy vlastne si poviem, že máš vôbec čas, že ty stále miešaš? Akože chodím aj do práce, aj do školy ešte. A čo robíš? Ja robím v hoteli, takže je to také fajn. Aj škola taká? Škola je zase úplne iná, zase cestovný ruch. Nie, cestovný ruch. Podobné. Tak to súvisí trošičku. Ale vždy, keď mám voľno, tak vlastne pečiem. Aj od rána do večera, kľudne. Mňa to tak kľudne a baví. Ešte osobnejšie máš priateľa? A čo hovorí na to? On je silnejší vzhľadom na to, že chutná tvoje koláčiky? Ani nie. Akože keď už to máš doma stále, tak už si to ani... To je také vzácne. Dobre, tak susedia, predpokladám susedom. Nech sa páči, ochutnajte. Je inými slovami obľúbená v kolektíve. My sa z toho veľmi tešíme. Budeme sa vrácať späť k tebe, k tým tvojim traflom. Okrem iného aj avokádovým. Zároveň sa vrátime taktiež už o malú chvíľu po reklame, pretože nás čaká rozprávka. A okrem toho sa pozrieme aj napríklad na minimálny dôchodok. Minimálny dôchodok, ale vieš, čo je úžasné? Dnes hráme o 4 500. A vlastne, ja som už niekoľkokrát spomínala, že v máji bol rok, čo máme súťaž Vstávaj a vyhraj. A vy, keď pošlete SMS-ku 6667, tak sa určite môžete tešiť napríklad aj takto, ako ste sa vy všetci tešili počas celého roka.